Žena vraví mužovi, prečo mi si kúpil 6 kusov spodnej bielizne a tej istej čiernej farby? Hej, to čo si budú ľudia myslieť? On vraví, a jakí ľudia? Jano, ty nosíš tangáče. Hej, odkedy? Odkedy mi ich žena našla v aute? Ja nosím. Jak či je? No moje sú. Moje.